Čaute ľudia, moje meno je Marko a dneska si dáme výsledky majstrovstiev sveta v hokeji 2025. Je to trochu oneskorené, ale nemal som čas to točiť skôr, lebo mal som plné ruky práce iným projektom, na ktorý sa budete môcť tešiť potom. Neviem ešte kedy vyjde, ale už to nejdem okecavať a poďme na to. Tak ešte predtým ako začneme, tak nezabudnite dať like a odber nosom. 99% ľudí to nezvládne. Tak poďme na to. V skupine A zostúpilo Francúzsko, čo som že fakt vôbec nečakal. Myslel som, že zostúpi Slovinsko, ale tak nakoniec sa stalo, že Francúzi zostúpili, prehrali dôležitý zápas so Slovincami a Francúzi mali už iba 1 bod. Takže Slovinci zaslúžene sa udržali, čo je pre nich historický úspech, že sa udržali v Ačku. Takže Francúzi zostúpili. Potom na 6. miesto obsadilo Slovensko, čo som že vôbec nečakal. Typoval som, že 6. miesto obsadí Lotyšsko, 5. Rakúsko a 4. my, ale tak dopadlo to tak, ako to dopadlo. Všetci sme videli ten zápas proti Lotyšom aj proti Rakúšanom, takže klasika. Takže nepostúpili sme, ale zase sme ani nezostúpili. Dobre, že sme nezostúpili, ale zase nemali sme až taký dobrý tím, takže sa tomu ani nečudujem, že sme nepostúpili. A veril som im na to 5. 6. miesto, lebo proste aj to 4. som myslel, že by mohli dať, ale bola tam extrémne ťažká konkurencia na to, že skupina B nebola až taká ťažká. My sme mali o mnoho ťažšiu skupinu podľa mňa, ale tak Slovensko malo iba 7 bodov, potom Lotyši mali 9, Rakúšania 10. Tak to dopadlo tak, ako bola tu mama, tak prepáčte, ale dopadlo to tak, ako to dopadlo. Takže my sme mali iba 7 bodov, Lotyši mali 9, Rakúšania 10. Takže Rakúšania postúpili a aj som si to trochu myslel, ale tak čo už. Tak potom 3. miesto Fínsko, čo som si myslel, že to aj tak skončí, 16 bodov. Pekný zápas bol Fíni Švédi aj Fíni Kanada, ale tak 3. miesto obsadili Fíni, čo som aj docela čakal, ale tak bolo to také. Ale takže 3. miesto Fínsko, 2. miesto Švédi. To som tiež čakal, akože prvá Kanada, druhý Švédi, tretí Fíni, to som veľmi čakal, očakával som to, lebo podľa kvality to aj tak je. Takže tam už nemám čo dodať a to asi všetci očakávali, to prvé, druhé, tretie. Tak presunieme sa na skupinu B, kde vypadol Kazachstan, čo bolo ďalšie prekvapenie, lebo Maďari boli nováčik, nikdy sa tu až tak dlho neudržali, tak Maďari nezostúpili, zostúpil Kazachstan po docela dlhšej dobe, takže to bolo docela veľké prekvapenie. Potom Nóri skončili 6. so 4 bodmi. Docela, to som čakal tiež, ako tam nemám čo dodať. To asi všetci čakali, len to 7. a 8. to bolo také. 5. Nemci, čo som úprimne nečakal, ani za nič, že by Nemci skončili 5. a Dáni 4. Som myslel, že to bude naopak. Ale Dáni boli doma, takže to je také, že aj je to také, že ani sa tomu nečudujem, že postupili Dáni. Potom na 3. mieste skončili Češi, čo som docela aj čakal, lebo fun fact, boli doma minulý rok, tak preto vyhrali majstrovstvá. Ale
no to tretie miesto som docela aj čakal. Potom druhé miesto USA, čo som nečakal. Som myslel, že Švajčiari skončia druhý a Amerika skončí prvá. Ale no tak dopadlo to tak, ako to dopadlo. Češi mali s Amerikou takisto bodov. Švajčiari mali o 2 viac ako Amerika Češi. Takže 19 a Češi s Amerikou mali 7 po 17. A Dani iba 11, takže tam už bol veľký rozdiel medzi Čechmi a Dánmi. A bolo to docela také, tá skupina bola docela vyrovnaná, to prvé, druhé, tretie miesto. No, tak poďme sa pozrieť na playoff. Tak, štvrťfinále. Švajčiari vyhrali s Rakúšanmi, čo som čakal, akože 6-0 to zase až tak nie, ale no, čakal som to teoreticky, ale 6-0 nie. Potom, tomu už nemám čo dodať. Potom Kanada, Dáni, k tomu nemám fakt čo dodať. Dáni vyhrali 2-1 nad Kanadou. Bol to zápas ako dielo. Kúsok som sa na neho pozeral, potom Dáni dali na konci dobrý obrat. Čo fakt ako nikto nečakal, že Dáni postupia proti Kanade. Takže som úplne prekvapený, že tí Dáni postupili. No, potom po výsledku 2-1, potom Švédi, Češi 5-2, čo som si myslel, že Švédi vyhrajú. No proste, sú to Švédi proste, no. Potom 5-2, potom Amerika, Fíni, čo skončilo taktiež 5-2. Akože veril som Amerike, lebo proste, no je to také, že USA sice nevyhralo Nemančine 65 rokov zlato, ale je to také, že Fíni proste a Amerika, nemám čo k tomu dodať, proste Amerika vyhrala 5-2. To ideme sa pozrieť na semifinále, kde Švajčiari vyhrali s Dánmi 7-0. Akože čakal som, že vyhrajú, ale zase nie, že 7-0, oni tam všetkých roztrieskali. Štvrťfinále Rakúsko 6-0, v semifinále Dánov 7-0, potom Američania vyhrali nad Švédmi 6-2, čo som docela očakával, ale proste myslel som, že tí Švédi môžu prekvapiť, ako myslel som, že prekvapia, vyhrajú nad Američanmi, ale to sa nestalo, takže Američania vyhrali 6-2. A ideme sa pozrieť na zápas o tretie miesto, kde Švédi vyhrali nad Dánmi, čo asi všetci čakali, že vyhrajú Švédi, lebo proste Dáni mali šťastie s Kanadou a nie, že ešte mať šťastie so Švédmi a skončiť tretí. Takže dal by som to dobre 6-2. Potom aj kurzy boli na to Švédi Dáni veľmi veľké pre Dánov, aby vyhrali, ale no tak skončilo to tak, ako to skončilo. Švédi vyhrali. Potom v finále USA Švajčiarsko. No tak to bol boj, toto bol iný zápas. Nepozeral som ho celý, pozeral som ho ako zostrihaný, ale toto som aj pozeral samé hity, nejaké fauly tam boli. 1-0 Američania tesne vyhrali. Ako prial som trochu aj tým Švajčiarom, lebo dvakrát po sebe vo finále a dvakrát prehrať, to je také, že to by som nechcel. Takže Američania vyhrali so Švajčiarmi a to je asi všetko. 1-0 vyhrali, tak a čaute.